Pred mnohými rokmi jedna neurologička zažila mŕtvicu. Počas nej pozorovala vlastný mozog. Videla, ako sa myšlienky rozpadajú, ako sa emócie spúšťajú. Ako sa telo automaticky upokojuje. Ona sa opýtala, prečo? Čo rozhoduje o tom, či emócia prejde alebo zostane? Zistila, že ide o jeden proces, ktorý má svoj začiatok, vrchol a prirodzený koniec. K tomuto sa ešte vrátim. Pred pár rokmi som si myslela, že zvládam stres dobre. Ale potom prišiel jeden moment, kancelária, e-mail, srdce začalo búšiť, dlane spotené, hrudník stiahnutý. To nebola úzkosť. To bola poplachová reakcia. Telo vyhodnotilo ohrozenie skôr, než hlava stihla čokoľvek vysvetliť. Práve tu sa ťa chcem opýtať. Zostaneš ešte so mnou, lebo to, čo som urobila potom, môže zmeniť tvoje najbližšie ráno? Dnes ráno. Blíži sa január, nový rok a mnohí z nás si dávajú predsavzatia cvičiť viac, jesť zdravšie, byť produktívnejší. Najprv sa ťa opýtam, čo si myslíš? Koľký z nás sa dnes zobudia a prvá vec, ktorú urobia, je pozrieť sa na mobil. Dopamín skočí, stres sa naštartuje, telo ani nemalo šancu sa prebudiť a regulovať. Prečo ti to vlastne vravím? Pretože som sa za roky naučila začínať deň inak. Chce to niekedy veľa premáhania. James Clear ťa v tejto knihe Atomové návyky naučí, ako to zvládnuť. Každé ráno otvorím balkón. Oblečiem si tento môj hebký sveter a nie preto, že mám viac vôle. Postavím sa na chodidlá pevne celou klenbou na zem. Emócia potrebuje priestor a čas. Nie tlak. Mäkkosť na pokožke pomáha nervovému systému signalizovať bezpečie. Chrbtica jemne natiahnutá do výšky, plecia dolu. Uvoľním hlavu a začnem dýchať. Dotyková stimulácia, parasympatikus, regulácia cez telo. Nie 3 nádychy. Vedomé 90-sekundové okno regulácií. Spomalím nádych, urobím zádrž a cieľene predložím výdychovú fázu hlasným písmenom A. Tento zvuk prirodzene predĺží výdych a zápojí spodnú časť brušnej dutiny. Teraz počúvaj pozorne, lebo v tomto je celý trik. Chemický proces emočnej reakcie v tele trvá menej než 90 sekúnd. Ak ho hlava ďalej neudržiava interpretáciami, telo má schopnosť sa mu vrátiť do rovnováhy. Po 90 sekundách už nereagujem z režimu ohrozenia. A teraz príde tá časť, kvôli ktorej som ťa prosila, aby si tu zostala. Vtedy v kancelárii, potom e-maile, keď mi srdce bušilo, hlava mi hovorila, zmeň to, oprav to, urob niečo i hneď. A vtedy som sa spýtala sama seba, OK, čo by som teraz odporúčala mojim klientom? Chodidla na zem, výdych na H, 90 sekúnd. Vtedy som sa mohla vedome rozhodnúť, čo urobím ďalej. Z neokortexu. Prestaň ruminovať. Najprv daj čas telu. Ruminácia nie je riešenie problému. To je udržiavanie emočnej reakcie. Každá myšlienka typu čo ak, alebo prečo som, je ďalší chemický signál, že nebezpečenstvo trvá. A telo? Telo nemá šancu sa upokojiť. Keď mu dáš 90 sekúnd bez myšlienkového udržiavania emócie, jasné vnútorné pomenovanie. Áno, bojím sa. A to je v tejto situácii prirodzené. Regulácia sa spustí sama. Príde stres, nemusíš ho hneď riešiť. Môže sa najprv spýtať, kde mám chodidlá, aký dlhý je môj výdych, ako dlho to už trvá. A potom sa rozhodnúť zvedavo a nie zúfalo. Telo potrebuje čas na reguláciu. Ty mu ten čas vieš dať vedome. A tvoja zvedavosť môže potom pokračovať v reflexii, kde sa môžeš pýtať seba, odkiaľ túto fyzickú reakciu poznám z mojej minulosti. Možno tento trik urobíš zajtra ráno. Alebo kedykoľvek, keď tvoja hlava beží rýchlejšie, než telo stíha. A skoro som zabudla, tá neurologička, bola to Jill Bottle Taylor, autorka knihy My Stroke of Insight. Zistila presne to, čo som vtedy zažila v kancelárii. Emočná reakcia je chemický proces menej ako 90 sekúnd. Otázka teda nie je, či máš vôľu. Keď sa v tebe spustí poplach, dáš telu hranicu a čas. Za mňa moja abeceda regulácie, písmeno B, briefing. Som Ivana, psychologička. A učím ľudí rozumieť tomu, čo ich telo robí skôr, než ich mysl prevezme kontrolu.